zdravím u ďalšieho dílu. Kontajner máme na míste, respektíve všetkých 5, dokonca sme začali už niečo vyřezávať. Máme prvé 2 okna. Nicméně, posledné dní sú trošku komplikované, pretože skrz pandémii je všechno stále zatvorené a nemôžem sa vlastne dostať do žiadneho obchodu. Proste to nejde. Nicméně, a keď niečo jde, tak je to len pod podmienkou, že vlastne musím si to najprv objednať, pak to musím najprv zaplatiť, pak to začnu vyrábať a řezať a až pak si to posledne môžem ísť vyzvednúť. Strašne komplikované. Takže nicméně, a ten čas, ktorý je vyčlenený na to, aby sme čakali na materiál, ja nakupujem medzi tým nejaké potrebné veci. Práve som si pořídil pilku. Ja ju vyskúšam. Je to vlastne pásová pila stavební, to znamená, že vhodná na stavbu, je prenosná, takže ja ju vyskúšam, určite k tomu môžem povedať pár slov, jak som s ňou spokojný. No a skúsime si ju teda vyniesť na stavbu. Mám tu niečo, čo bolo pôvodne teda určené na export na Slovensko. Týmto pozdravujem bráchu. Mám pre ňoho dárek, ktorý som si pořídil vlastne v Amerike. Bol som tam s Honzou Konečným a z týmu Jež and Drift Team. No a zažili sme neskutočné veci. Ja ten zvedák skúsim otestovať a malinko ho vyskouším na našom kontajneru, pretože tým, že sa otevřel, tak vznikla malinká deformácia, ktorú ja potrebujem teraz napraviť tým, že to nadvihnem. No a tým pádom hneď odskúšam vlastne ten krásny, čistonový trojtonový zvedák, ktorý je určený na auta, no ale ja to vyskúšam trošku ináč, netradične, ale o nic nejde. Takže uvidíme. V posledním dílu ste videli, že nám doviezli vlastne 5 kontejnerů, z toho 4 sme si nechali, jeden sme reklamovali, chyba lávky. Nicméně celú tú prácu mali na starosti lidičky z firmy kontejnerovedomy.cz. Zvládli to, cenovku ste videli v minulom díle, takže prejdeme si vlastne, čo sa odtedy udialo. Vyrezali sme vlastne 2 okná, sú to francúzske okná. Spravil som si jeden prechod do druhého kontajneru, je to len čiste pracovný prechod, aby sa tam dalo v podstate pracovať a prenášať materiál, respektíve zváračku a iné potrebné veci. Test sa osvedčil, kontajner sa dá nadvihnúť a s vedákom na 3 tony úplne v klidu. Takže ja dneska môžem v kľude zvárať to, čo potrebujem. Musím to vyzvárať vlastne celé okno. A je to tak do večera čo robiť pre mňa. Tým, že vlastne nemám až takovú skúsenosť. OK, som spokojný. Idem na to. Dnešný deň máme zazváráno, snažil som sa zvárať hezky, zvárať sa učím, nicméně v tejto chvíli to není až tak dôležité, pretože celý ten vlastne pás, kde sa to zvára, sa obrousí, pretre sa pretierateľným silikónom a tým pádom vlastne je to úplne v pořádku. A dneska som zazváral v podstate 1,5 okna. Teraz sme na teráske, ktorá sa bude od spodu vystužovať, momentálne je trošku pružná. Toto je niečo, čo ma neskutočne fascinuje na tomto baráku, pretože vlastne zhruba v tomto mieste bude kúpeľňa. No, chcel by som samostatne stojící vanu a tým pádom by som mal takovýto výhled. Ten výhled je fakt krásny, príjemný, vidno hladinu Bečvy. Teším sa na to, až si tam lahnem a budem chvíľku oddychovať. Stromky krásne vrhajú stín, to znamená, že už do ložnice tak nepeče. Jo, je to skvelé. To budú krásne chvíle, ktoré tu strávime. Korona, ne korona. Proste budeme mať postavený dům. Dnes sme drevne
Chceme kúpiť redidlo, nejakú barvu, štetečky a tmel pretierateľný, aby sme to mohli všechno zamaznúť a nám to narezali. Víkend bude hodne akčný. V nedeľu zasa stretnutie s webmasterom a strihačem. Nenudím sa. V žiadnom prípade sa nenudím. No a nicméně, ešte som vymyslel to, že vlastne ja mám u ježu plachtu, takový hezký billboard Automotive Century. A ja som vymyslel, že by som z druhej strany vytiskol tu Apples YouTube. Čo by bolo tiež asi hodne zajímavé. Tak sledujte a uvidíte. A moje princezny prišli. Ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Čau. Už ste na kontrolu? Áno. Môžu? Máme. Jdeme se podívat, jak ti to jde. Adem. Ahoj. Takže dnes potrebujem vypiliť toto okno. Šírka 1,30 m, výška 2,40 m. Takže ja si to prichystám, zmieržím a začnu píliť. Skvelá skúsenosť. Dneska je, presne aby som neláhal, zajímavý deň, pretože 17. dubna je presne 14 hodín, stavíme teraz vlastne, eštli nelžu, 6. týden. A čo bolo dneska na dnešnom dne zajímavé? Už tu boli dvaja lidi, nezávislí na sobě, to znamená, že máme tu jedného pána z náměstí, nebo tu bola pani s pánem z Valašského Meziržiči. Neskutečne sa im líbí naša stavba. Myslím si, že budeme asi hodně lidí motivovat, som neskutečne rád. Odozva je, no tak teším sa z toho. Teraz vlastne som zazváral celé okno a snažím sa ho teraz zatmeliť. Ten zvár, ktorý vlastne je, tak je pretretý znovu tmelom, tým pádom je to vlastne zabezpečené a môžu to natreť barvou. Kúpil som modrú, ať vím, čo som už natrel, čo nie. A je vodou vrediteľná, takže ekologická. Super. Dneska nám to odsýpa. Dnešný úkol splnený na 100%. To znamená, že sme si pořídili modrú barvu a tou som si vlastne zabezpečil proti korózii vlastne otvory a zvládol som spraviť okno na technickú, respektíve na chodbu. Sa to začína rýsovať.